Je čas konať. Ja a naši pacienti a naši spolupracujúci dobrovoľníci, ktorých máme v rôznych onkologických zariadeniach, považujeme toto obdobie z pohľadu onkologického pacienta za najtemnejšie obdobie slovenského zdravotníctva. Čas konať je európska kampaň na pomoc ľuďom v boji s rakovinou. Celý záznam z videokonferencie Európskeho parlamentu k tejto problematike uvidíte vo štvrtok 3. marca o 18. hodine.